Láska nehľadá vlastný prospech. Pavol nepopisuje lásku len tým, čo robí, ale aj tým, čomu sa vedome vyhýba. Je to dôležité, pretože láska nie je len dobré správanie navonok, ale aj očistenie vnútra, motivácií, reakcií a postojov. Negatívny zoznam ukazuje, že láska odstraňuje všetko, čo rozbíja vzťahy. Závisť, pýchu, urážlivosť, sebectvo či radosť cudzieho zlyhania. Zaujímavé je, že väčšina týchto postojov nie je veľký hriech navonok. Urazenosť, porovnávanie, potreba uznania alebo tichá radosť z toho, keď sa druhému nedarí, sú veľmi nebezpečné. Pôsobia nenápadne, ale ničia vzťahy zvnútra. Láska ich nielen tlmí, ale nahrádza iným spôsobom myslenia. Nehľadá vlastný prospech, neúčtuje krivdy, neprovokuje konflikt, ale buduje priestor pre odpustenie a pokoj. Myšlienka na zamyslenie. Láska nezačína tým, že niečo robíme pre druhých, ale tým, že prestaneme robiť veci, ktoré im ubližujú. Otázka pre teba. Ktorý z týchto skrytých postojov sa v bežných situáciách objavuje najčastejšie bez toho, aby si to hneď všimol?